Ahojte, vitajte pri čítaní z knihy Život očami anjela. Moje prvé narodeniny. Moje prvé narodeniny sú veľký zázrak. Všetkých som prekvapila. Chcete vedieť prečo? Už pri mojom narodení lekári kývli rukou, že zo mňa nič nebude. Neverili, že by som sa mohla dožiť 1 roka. Konštatujú to za každým, keď dostanem teploty a z nich sa vyvinie zápal pľúc. Ten mi skracuje život, to hovoria ujovia v bielých plášťoch. Epileptické záchvaty mi ničia mozoček. Hlavka nerastie. Často ma bolieva. Bolieť ma prestane len na chvíľu, keď mi mama dá lieky. Po nich vždy zaspím. Mýlim si dní s nocou. V noci dávam pozor na mamu a cez deň zasa ona na mňa. Máme to pekne rozdelené. Prišiel deň s veľkým D. Moje prvé narodeniny. Mama s ocinom sa veľmi tešia, že som s nimi a nenaplnili sa prognózy lekárov. Mama ma berie na ruky a ukazuje mi krásnu tortu. Čudujem sa. Čo to na nej svieti? Mama hovorí. Katka, aha, sviečočka svieti. Svúknime ju spolu a niečo si želaj. Ja mám len jedno želanie a to byť čo najdlhšie spolu s mojou mamou a ockom. Tá torta je naozaj krásna. No škoda, že ju nemôžem ochutnať. Ani prst do nej namočiť, tak ako to robia ročné deti. Keďže mám narodeniny v lete cez prázdniny, prišla k nám sesternička Ľudka, ktorá mi kreslila obrázky a napísala mi. Katka, uzdrav sa. No ja tomu nerozumiem. Veď som zdravá, nič ma nebolí. No asi myslí na to, aby som s ňou mohla behať po dvore. Ukázať jej holúbkov, ktorých má ocko vo voliere. On ma vždy zoberie k holúbkom a spolu ich krmíme. Sedávame na lavičke a sledujeme, ako lietajú a hrkútajú. Raz, keď budem veľká a ja budem chovať veľa zvieratiek, tak ako môj ocko. Všetci sa tešíme tomu, že sme spolu. Prišla aj teta suseda, ktorá má veľmi rada. Vždy sa mi prihovára. Raz navrhla mojej mame, že môžem byť s ňou, kým mama urobí nákup v meste. Mne sa u tety veľmi páči. Stále mi niečo rozpráva. No viem, že je to preto, lebo sa obáva toho, či sa zvládne o mňa postarať, ak mi bude horšie. Ja som ju vyskúšala. Teta mi dopriala veľa kaše. Vraj, aby som nebola hladná. No to nemala robiť. Vyvrátila som všetko, čo mi dala do brúška. Potom ma musela rýchlo odsávať. Vydýchla si až vtedy, keď sa mama s ockom vrátili domov. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie s vami pri čítaní z knihy Život očami anjela. Ahojte.